Ahojte, dnes je streda 6. novembra 1924 a dnes by som vám chcel niečo porozprávať o pokladoch. Pokladoch, ktoré možno máte aj vy sami doma, a sú to staré fotky. Tie naozaj vzácne sa zmestia takto do dlane jednej ruky, pretože kto v minulosti fotografoval alebo sa venoval fotografovaniu, si uvedomoval, aké je všetko drahé, či už film, či už technika na vyvolanie fotky, alebo aj samotný fotopapier. Takže fotky sa vyvolávali len na takýto maličký formát. Niekedy sa dozvieme, čo je na fotke až po jej naskenovaní a následnom zväčšení, pretože v takomto maličkom formáte je niekedy obraz nepríliš čitateľný. A to je príklad aj ďalších dvoch fotiek alebo ďalších dvoch miest, ktoré si dnes ukážeme. Jednou z nich bude toto miesto, ktoré som spočiatku ani nechcel veriť, že je to v Krompachoch. A ďalšia bude táto fotka, ktorú zatiaľ považujem za jednu z najvzácnejších, ale to už si povieme neskôr. Takže teraz sa nachádzame v parku. Tieto tri fotky sú zo série fotiek od pani Silvie Hamorníkovej. A nárokom som ich nezverejňoval ešte, pretože som sľúbil, že bude najprv takéto videjko, kde si niečo o týchto fotkách povieme a následne po tomto videjku uvidíte zverejnené aj samotné fotografie v celej sérii fotografií od pani Hamorníkovej. Takže teraz sa povenujeme našej fontáne. Môžeme vidieť na fotke, že ten všeobecný dizajn kruhový sa veľmi nezmenil. Zmenilo sa len to, čo je v strede. Niekedy tam boli umiestnené kamene, pravdepodobne to je travertín zo Spišského podhradia. Na pozadí už môžeme vidieť, že v dnešnej dobe tam máme pamätník k prvej svetovej vojne. Na tejto fotografii sa nenachádza. To by nám mohlo napovedať, kedy tá fotka približne bola urobená. Vzadu môžeme vidieť aj smutnú vrbu, ktorá už na tejto fotke je dosť impozantná. No a samozrejme hlavná ulica, tak ako je dnes, v minulosti nebola, boli tam rodinné domy. Teraz sa presunieme k druhej fotke. Je to tento záber a uvidíte, čo všetko sa z tejto fotky dalo identifikovať. Takže nachádzame sa na mieste, odkiaľ bola vyfotografovaná táto fotka. Aby som vám priblížil, kde sme. Sme pri dome Krauzovcov. Všetci ho poznáme pod názvom Klenoty, aj keď tie už tu na ne fungujú. Môžeme vidieť, že je tu ešte to pôvodné zábradlie, ktoré je aj na fotografii. A jej zväčšením, ktoré vám teraz ukážem, môžeme identifikovať, kto býval na tomto mieste, v tejto bráne. Na bráne vidíme nadpis Karol Müller a podľa sčítacieho hárku z roku 1930 vieme, že Karol Müller býval na Masarykovej ulici číslo 17. To znamená, že tento dom, táto brána, môžeme ju identifikovať ako Masarykovú ulicu 17 a pán Karol Müller bol krajčír a v tom dome mal svoje krajčírstvo. Čo ďalej vieme, alebo čo ďalej vidíme na tejto fotke, je, že tu za týmto zabradlím je vodný kanál. Nie je to až takto jasne zreteľné, ale tento vodný kanál viedol od Frudľa až k Fabinyho mlynu a viedol práve popri tomto zabradli. Môžeme si ukázať ešte štiepky alebo pozostatky tohto vodného kanála. Tu keď sa pozrieme cez tento plot, tak tento múrik tu je vlastne vodný kanál z jednej strany a z druhej strany je ďalší múrik, ktorý tvoril v podstate zábradlie, aby ľudia
tam do vodného kanála nepopadali. V nadväznosti na vodný kanál mám aj takúto historickú fotku, kde pán Cipser sa prechádza práve okolo tohto vodného kanála. Neviem, kde je originál, mám len túto kopiu, takže ak náhodou by ste vedeli, kde sa nachádza originál, budem veľmi rád. Z tejto fotky môžeme vidieť, že na Masarykovej 17 býval Karol Müller, krajčír, a vedľa neho je ďalší dom s informačnou tabuľou. A keďže vieme, že on býval na Masarykovej 17, tak som sa pozrel do sčítacieho hárku na Masarykovú 18 a zistil som, že vo vedľajšom dome býval pán Vilém Špilman a práve v tomto domčeku mal svoj obchod so zmiešaným tovarom. A teraz, keď sa pozrieme ešte spätne na túto fotku pánom Cipserom a na tento vodný kanál, tak si môžeme predstaviť, že sa prechádzal práve v týchto miestach a tu po mojej ľavej ruke tiekol tento vodný kanál až k mlynu pána Fabiniho, ktorý bol na dnešnom autobusovom nastupišti. Ak prejdeme tadiaľto, tak tu nám môžete vidieť pozostatky vodného kanála. Jeden múrik, druhý múrik a tu na strede viedol vodný kanál. Takže na budúce, keď budete v týchto miestach, skúste sa na to pozrieť a snaď to uvidíte tak, ako to vidím ja. Aby sme mali ucelený pohľad o tomto našom vodnom kanáli, ktorý sa objavil aj na fotke od pani Hamorníkovej, tak tu na tento náš vodopád je vlastne prúdeľ, kde bola hrádza a tá odvádzala vodu týmto kanálom až k mlynu pána Fabiniho a vstup do vodného kanála môžete vidieť tu je to pekne vidieť, ako idú kamene, že zrazu majú troška iný tvar, takže tu vlastne začínal vodný kanál, ktorý potom ďalej tiekol. Teraz sa už nachádzam na opačnej strane, kde toto tu je vlastne začiatok vodného kanála, ktorý tu ďalej takto pokračoval a viedol popri celej hlavnej ulici, vtedy Masarykovej ulici. No a posledný záber z tejto série od pani Hamorníkovej je odniekeľ z tohto miesta. Ako som vravel, pôvodne keď som túto fotku videl, ani som si nemyslel, že je vôbec v Krompach. Nič mi to Krompachy nepripomínalo, až kým som si ju nezdigitalizoval a nezväčšil. A tu som na fotke zrazu vedel identifikovať most cez Slovinský potok. A kebyže tu nie je tento panelák na Trangusovej, tak by sme videli z fotky budovu hostinca Ryba, ktorá je v tomto mieste. Ale čo je ešte zaujímavejšie, sú tieto stodoly. Tento plot je už pravdepodobne plotom školy dnešného gymnázia, vtedy to ale bola základná škola. No a tam môžeme vidieť krásne stodoly, strechy stodôl. No a tento kopec aj s tými ihličnatými drevinami je krásne vidieť aj na tejto fotografii. Takže vidíte, tie poklady sú naozaj častokrát veľmi malé, zmestia sa do dlane jednej ruky, a keď takéto doma máte, kľudne napíšte, ja si pre ne prídem, zdigitalizujem a nepoškodené vrátim
aby sme ich vedeli potom zdieľať a takto sa učiť o našich krompachoch čo najviac. Ďakujem, že zdieľate fotky starých krompach, ďakujem za vaše hodnotné komentáre a ďakujem za akúkoľvek podporu, ktorú dávate tejto stránke. Napríklad aj zakúpením kalendára Historické krompachy 2025. Dovidenia pri ďalšom videu.